Áno, Dobrý deň, dovolal som sa Adi. áno, Vy máte inzerát, že ponúkate upratovanie a tak? áno, mám. No, ja by som mal takú špeciálnu, by som to ani nenazval špeciálnu, ale takú, ako by som to povedal, no už som bol do viacerých upratovacích a proste moja priateľka mi rozsypala po koberci, ja niečo pes zdochol pred pol rokom, dal som ho spaliť a mi ho rozsypala po koberci, že či máte nejaký špeciálny vysavač, že by ste ho povysávali, aby ste mi ho dali naspäť do tej urny. Už som bol, Ježiš, to vôbec. už Ja som, také nemám. Už som bol asi pijať. A nejakú metličku špeciálnu, alebo takú nejakú kefu. Vôbec nič také. Kurníčo. Lebo už som volal kade, tade a no a ten pes on... Tak ja neviem, však keď máte vysávač, tak to povysávate dobre túžka do čistého. No však hej, ale my máme vysávač z roku pána ešte. To je taký starší, my sme teraz presťahovali nedávno na Bajkavsku a tá piča mi toho psa rozsypala. Tak ja s tým asi nepomôžem, lebo ani ja nemám vysávač. Kurník šopa. Neviete niekoho aspoň poradiť? Tak jedine si kúpne nejaký taký ten ručný vysávač a povysáva to. No bude musieť ísť ona kúpiť, lebo však ho rozsypala, jak to. Kde ideš? Čo ti jebe? Ježiš, ona to vyprašuje z balkóna. Ježiš, Mária, ty si už ale v kus piče. Ďakujem, dovidenia.